Takže čaute všetci, moje meno je Shakiro a v tomto videu vám vysvetlím, ako natáčam smiešný zábavný obsah pomocou Jerry's módu na TikTok. Všetci ma znáte proste pod menom Fakepool, takže určite vám to bude známe, lenže toto už mám troška iný content, pretože to je americký content a tuná je to čisto len československý. Konečne je tu na dlho očakávaný tutoriál na to, ako natáčam tie zábavné videá na TikToku. A keďže ste sa ma to všetci pýtali, strašne veľa ľudí, tak som sa rozhodol, že vám už ten tutoriál konečne natočím, aby ste aj vy mohli natáčať takéto videjka a získavať 100 000 zhliadnutí, niekedy aj 500 000, ako môžete vidieť na mojom kanáli. Takže na to, aby ste mohli natáčať videá, ako sú napríklad tieto, Kurvy, špinavé! Rozjeben celý byt! Sme kukuričky sladučké, sme chutné, žlté, dobručké, zješ dám znieť kukuričky ponduleo. Sme kukuričky sladučké, sme chutné, žlté, dobručké. ukázať ten postup, je to úplne fakt mega easy, že to fakt dokážete spraviť hocikdo. Čiže čo budete potrebovať? Budete potrebovať hru Jerry's mod a nejaký natáčací program, ktorým si natočíte vašu obrazovku. Ja osobne používam OBS, čiže úplne za mňa najlepší, ale ak máte niekto skúsenosti s niečím iným, tak kľudne použite niečo iné. Ak chcete natáčať nejaký obsah, môžete kľudne natáčať vlastné príbehy, alebo ako ja, nejaké dokrútky z nejakých smiešných proste československých dokrútok, alebo z nejakých československých filmov, alebo nejakých cringe kreatorov, alebo všetkého proste, všetkého možného. A teraz si už konečne ukážeme, ako to vyzerá v praxi. Čiže máte kúpenú hru Jerry's mod a dostali ste sa do tohto menu. A čo budete musieť spraviť ako prvé je ísť do rozšírení, odporúčam si celú hru dať do češtiny, aby ste to mali proste zrozumiteľné a otvoríte si workshop. A vo workshope si môžete potom následne pomocou vyhľadávača stiahnuť rôzne mapy, zbrane, autá, NPCčka, entity, všetko možné, efekty, modely, budovy, všetkého je tu nadostač, je tu vyše 2 milióny addonov, takže môžete si nájsť presne to, čo vám vyhovuje. A ak už si posťahujete všetky potrebné addony, tak si zapnite nejakú mapu, použite tento Physic Gun, ktorým budeme následne robiť všetko ostatné. Shit, nejako to dropuje, ospravedlňujem sa vám, lebo už mám prehnitý notebook, už potrebujem nový. Každopádne inventár, alebo celý ten obsah tých všetkých vecí, ktoré môžete používať, stlačíte klávesu Q a podržíte ju a tu máte v podstate úplne všetko, či už posťahované veci, alebo tie originálne. A aby sme sa dostali čisto k tej tvorbe toho videa, budete potrebovať veľmi dôležitú vec a to je fotoaparát. Tu ho máte, na neho kliknete a nadstavíte si ho na hociaký objekt alebo hociaký smer, aký sa vám páči. Potom si upravíte ešte tlačítko fotoaparátu, ja som si to nastavil na X, čiže keď stlačím X, tak sa prepne na ten foťák. A keď už máte kameru nadstavenú na nejaký smer, aký chcete proste natočiť, alebo scénku, alebo kto vie čo, ale za mňa preferujem si najprv spraviť tú scénku, čiže použijem najprv nejaké tie postavy, ktoré sú tu na tomto zozname vecí, tu máte nejaké characters z Half-Life 2, to bude asi pre vás taký začiatok. A môžete použiť proste hociakú postavu, ona vám bude takto ležať na zemi najprv, úplne v nehybnom stave, asi je mŕtva, neviem. Potom použite, no mne sa to tu teraz nezobrazuje, pretože mám nabindované, aby mi zmizli všetky HUD, tie proste ten život, koľko mám života a koľko mám nábojov, aby sa to tam proste nezobrazovalo. Na to vám môžem potom tiež spraviť nejaký tutoriál, ale teraz to není úplne podstatné. Pretože si dáme Physic Gun, to teda stlačíte asi 3x1, to sa vám tu nadá, prosto máte svoj Physic Gun a ešte,
aby sa vám nezobrazoval ten svetelný lúč, lebo potom by to vyzeralo asi nejako takto. Hej, že takto už keď máte pajáca a teraz niečo hovorí z nejakého smiešného videa, ktoré si stiahnete z YouTube, nejakú smiešnú hlášku alebo niečo, tak by to vyzeralo asi nejako takto a vy nechcete, aby tam teda bol ten svetelný lúč. Tak si ho jednoducho takto vypnete, tu nastlačíte kvéčku, idete tu hore, kreslenie, vykreslovať fyzikálny lúč, na to kliknete a už ho teraz nemáte. Čiže už je to OK. Ďalšia dôležitá vec. Ak chcete ukotviť tú postavu, aby vám proste takto nespadla plne na držku, tak si ju zakotvíte podržaním, teda kliknutím pravého tlačítka na myši. Tak, a už je OK. Takže môžete si s tou podstavou alebo s rôznymi objektmi robiť v podstate hocičo. Či už dá takto ruku hore, tú ruku a potom už môžete niečo robiť, OK? A ďalšia dôležitá vec, aby vaša postava nevyzerala takto mŕtvo, tak si zmeníte jej ksicht použitím face postera. Ja tu mám nejaký enhanced, neviem, asi som to niekde stiahol, asi sa s tým dajú robiť nejaké väčšie divy, ale to som ešte nezistil. A po kliknutí týmto toolgunom na ksicht tej danej postavy stlačíte C a podržíte a tu sa vám zobrazí tabuľka s menením alebo s upravovaním toho ksichtu, takže máte tu na veľkosť káblu, čo neviem ani čo znamená aký kábel, ale tu si môžete vlastne upravovať tie dané už nadstavenia, ktoré sú tu prenadstavené, môžete si ich ešte kompletne pomeniť. Ja osobne som sa s tým doteraz nejak nenaučil pracovať, ja to proste len tak skúšam, ako mi to najlepšie pasne, proste ten ksicht do daného toho, ja neviem, videa, tak to proste nechám tak, alebo to možno trošička upravím a môžete sa tu potom následne ešte vyhrať s týmito vecami, že akú danú vec chcete upravovať. Ak chcete upravovať ksicht alebo hubu, tak kliknete na tú hubu, môže byť buď už prednadstavená, akože sa smeje, no toto vyzerá hrozne, ale môžete tu potom nadstaviť, akože je smutná, alebo taká v pohode, alebo nasratý, teda tu môže byť nasratý, alebo taký predivený, alebo hociaký. A tak si to už potom nadstavíte podľa vašich predstav. Dá sa s tým fakt vyhrať, niekedy to zabere trocha viacej času, ale niekedy to fakt môže tak pasnúť, že OK, to by mohlo byť, takto by sa mi to líbilo. Taktiež, aby som vám ukázal ešte niektoré iné veci, ako by ste si mohli upraviť vašu scénku, aby tu nebola čisto len postava takto, bez života, úplne, tak si nadstavíte napríklad. Ukážem vám, ako by ste ju mohli dať na nejaké kreslo a potom už na základe tohto, keď už toto pochopíte, tak už budete vedieť potom robiť kľudne aj iné veci. Hej, to kreslo môžem dať kľudne takto do vzduchu, zafixnem ho, alebo takto, zafixnem ho a je proste v hociakej pozícii. Takže toto by sme mali. A teraz si tú postavu proste posadíme na to kreslo. Spravíme to takto. Čiže nejakým spôsobom sa proste s tým musíte pohrajkať. Ako som hovoril, niekedy to môže zabrať troška viacej času, ale keď sa s tým naučíte pracovať, tak užite to v podstate celkom rýchlo. Dáte si to takto, aby to vyzeralo trošička tak, no, realisticky. Akože sa opiera tu na vyčilený. Oh shit. Niekedy sa to môže aj posrať, že musíte sa poriadne zamerať na to, čo klikáte, pretože raz sa mi stalo, že fakt, že týpek už sedel skoro a ja som tú stolicu nechtiac chytil a toto sa stalo, takže potom už je to veľmi ťažké tam zase napasovať a preto vám teraz chcem poradiť ďalšiu vec, ako to bude ešte jednoduchšie, čiže ak dáte tú postavu na tú sedačku a nechcete, ak sa vám stane niečo toto, čo som vám teraz ukázal, tak proste chytíte tú postavu, najprv ju iba tak akože posadíte na to kreslo, takto ju nejako posadíte, ruky dáte takto dopredu a potom zvolíte
priechodnosť. To je priechodnosť medzi dvoma alebo viacerými objektmi. Sa to spraví tak, že kliknete na jeden objekt, na druhý objekt a teraz je medzi týmito dvoma objektmi priechodnosť. Takže to znamená, že teraz ja keď chytím tú ruku a prejdem cez tú stolicu, tak tie objekty navzájom vôbec nereagujú, takže on do toho ako keby nenabúra. A keby sa mi náhodou stalo, že už je tá postava fajne na tom kresle ako keby usadená, akože je usadená, OK. A teraz sa mi stane toto, tak ja môžem zase v kľude, úplne v pohodičke dať tamto kreslo a je to zase všetko OK. Takže to by sme mali k tomuto a teraz si vlastne upravíte tú scénku podľa seba, dáte si tú kameru tak. Ja väčšinou osobne, keďže natáčam tie videá na TikTok, tak tú kameru dám proste trošička ďalej, pretože teraz je to formát teda HD, alebo na šírku to video, ten videozáznam, keď si ho natočíme. A my budeme chcieť akože to video roztiahnuť potom na celú obrazovku v telefóne na TikTok, takže ja si to väčšinou dám trošička takto do ďalej a predstavím si tak približne tú stranu, ten štvorec toho telefónu, aby to bolo pekne proste na celú obrazovku. No, a teraz, keď už máme týpka na sedačke, ešte vôbec nevieme, že o čom vlastne má byť video. A ja som si síce nič nepripravil, takže spravím to len tak random. A v podstate vám odporúčam, ak chcete mať naozaj fakt, že veľké čísla, tak použite fakt nejaké československé hlášky, ktoré ešte na TikToku neboli, alebo možno už aj sú, ale nie sú proste v prevedení toho Jerry's modu. Že tí ľudia to proste nejakým spôsobom dopozerajú do konca a vy máte ten algoritmus úplne nabušený, takže vám to odporúčam fakt, či už nejaký, ja neviem, 300 Sparty, paródie, alebo kadejaké také srandovné videá, čo sú, alebo dokrútky z nejakých komédií. To je proste na ser mater, takže máte úplne neskutočne veľa toho kontentu, ktorý môžete spraviť. Alebo následne si to môžete kľudne komentovať aj sami a môžete vytvoriť úplne nejaký vlastný príbeh. Ale každopádne, keď chcete natočiť vašu scénku, zapnete si vašu kameru, zapnete si váš OBS-ko alebo nejaký, ja neviem, proste natáčací program a už len proste, neviem, zapnete si to proste, to video nejaké, ktoré ste si stiahli z YouTube alebo nejakú hlášku a to, ako ten chlap alebo niekto tam niečo smiešné hovorí, tak pohybujte s tou postavou, akože on hovorí. OK? Je to úplne také fakt, že easy, je to úplne tak fakt, že tak primitívne, až to naozaj tak veľa ľudí pozerá a sám som fakt netušil, že to tak vyhypuje, ale proste nejakým spôsobom to funguje a určite to bude fungovať aj vám. Takže určite to skúste, OK? Ak nechcete znova pretvárať celú túto scénku, ktorú ste si vytvorili, tak vám odporúčam uložiť si celé toto, čo ste si vytvorili, si to proste uložte, ale aby sa vám uložila celá tá postava, ako je aj s tým kreslom, tak musíte spraviť jednu dôležitú vec. Tu nám máte spojiť a kliknete na postavu, kliknete na kreslo, odblokujete, proste všetko si odblokujete, alebo takisto, ak to všetko odblokujete a teraz tá postava vám spadne na zem, tak to vlastne nechceme, pretože ona má sedieť na tom kresle a pospájame si všetky končatiny a všetky proste aj hlavu takto s tým kreslom. Ako môžete vidieť, v ľavom hornom rohu je teraz toolgun nastavený na spojiť, takže vy teraz v podstate spájate dva alebo viacero objektov spolu dokopy, aby sa vám to potom zase neposralo. Nadstavíte si zase váš physic gun a všetko odblokujete, iba poklikáte proste na celú postavu, aby sa odklikla, odblokovala a teraz už krásne proste sedí na tom kresle. OK?
A keď už vám sedí na kresle, tak si ju môžete kopírovať. Takže kliknete teda pravým tlačítkom a už ju máte, ok? Už ju máte, už ju môžete teraz robiť čo chcete. No a aby ste si toto teraz uložili, pôjdete semka hore, teda duplikáty a dáte si uložiť duplikát. Čiže teraz už máte ten duplikát tu na pekne krásne uložený. Môžete to aj publikovať ako add-on vo workshope, možno si to niekto stiahne, dostanete tam lajky, komenty a pochvalu a môžete si takto ukladať všelijaké všemožné rôzne veci, ktoré môžete potom následne použiť v nejakom inom videu. Hej, napríklad tu ja som robil také repráky, oh shit. A tu už vidíme, že proste erory všade sú, pravdepodobne som nechtiac odstránil nejaký add-on, ktorý zahrňal aj tie reproduktory, takže je to v hajzli, ale myslím si, že niektoré asi pozostali už úplne hotové. Aj tu som vytvoril nejaké auto proste zo všemožných súčiastok a neviem čoho všetkého, že dá sa vlastne do toho sadnúť, pokiaľ správne myslím, len tu na je to nejaké pokazené. To odstránim a uvidíme, že čo bude. Sadneme. Gčko, Hčko a ide to, ok? Takže aj takéto auto si môžete proste vytvoriť vo vlastných predstav, proste všemožných a tak. No a ešte som vám chcel ukázať, že ako si osvetliť vašu scénku, aby ste tam nemali takúto tmu. Takže ja si znova pridám túto postavu a je tu totálna tma. Takže my by sme si chceli vytvoriť tu na také nejaké osvetlenie. A to spravíte znova, idete sem, na tejto strane máte tu na obmedzenia, hej, že tu na, to som vám zabudol vysvetliť, že tu nás sú také väčšinou, jak to povedať, proste spojiť, hej, posuvník, osa, toto ja vôbec akože nepoužívam, napríklad toto motor, ja vôbec aj neviem na čo to je, ale áno, sem tam použijem a chcem, neviem, proste nejakým spôsobom niečo dotvoriť, hej, alebo niečo spojiť s niečím, tak máte tu takéto lano, potom následne to lano sa ešte aj dá použiť ako kladka, čiže vy môžete priťahovať tým lanom nejaké veci pomocou nejakých tlačítok a poďme sa už dostať k tomuto, ako to vlastne osvetliť, takže tu máte či už svetlo, ktoré, keď teraz napríklad, ale to je čisto iba žiarovka, že či ju ja položím semka na zem alebo kdekoľvek, tam si môžete nadstaviť dĺžku lana, jas, farbu, či ja chcem už napríklad akú fialovú alebo čo, tu máme polomer, hej, do akej, neviem, do akého polomeru proste to bude svietiť, oh shit, tak. Čiže tu máme svetlo, hej, lenže my nechceme mať len osvetlené tu na toto hore, ale chceme, aby priamo svetlo smerovalo na túto scénku, ktorú sme si vytvorili a použijeme lampy, ktoré máme tu. No, ja som si tu nadstavil naposledy asi nejaký taký slnečný svit, takže vám to môžem rovno ukázať. A takto už máme svoju lampu. Či už si to nadstavíte takto, alebo môže byť to svetlo hociakej farby, či už biele, alebo modré, alebo hociaké, to už je čisto na vás. Ale ja som to nadstavil teraz takto, čiže ja si ten reflektor môžem umiestniť hocikde, môžem si nadstaviť takisto jas, vzdialenosť, alebo FOV, môžem si to nadstaviť ešte aj na klávesu, že aby vypnúť, zapnúť, ak chcete nejaké toto, môžete si vytvoriť napríklad takúto halus, čo som vytvoril ja tu na, že diskotéku voláku. Oh shit, nejak sa to tu zgličovalo. Proste nejaký tento kruh, ktorý sa proste točí, hej, a tie svetlá sú tam proste prichytené a robí to proste taký dojem akože na party. Takže aj takú halu si môžete vytvoriť. No, a keď už máte vašu scénku dostatočne osvetlenú, tak si môžete už potom len pridať svoj fotoaparát,
nastaviť si ho tak, ako vám to najviac vyhovuje, zobrať si Physic Gun a už potom môžete robiť hocičo, čo vás len napadne. Takže ja si myslím, že pre toto video by to mohlo byť zatiaľ všetko. Myslím si, že ste sa niečo naučili. Budem veľmi rád, ak mi dáte like a odber na tento kanál, keďže tu sa snažím trošička rozbehnúť. A každopádne vidú ešte ďalšie tutoriály, aby som vám naučil, aby ste pochopili proste ešte niektoré veci, ktoré robím, lebo toto bol fakt, že úplne simple návod, ako si vytvoriť videjko za pár minút a aby ste mohli aj vy proste tvoriť nejaký taký obsah na TikTok, ako robím ja. Ešte informácia pre všetkých mojich followerov. Je to vlastne tak, že ja som začal najprv americký content s tým fake poolom a keďže tam mám fakt aj veľa proste amerického kontentu a je to všetko také domiešané, rozhodol som sa vytvoriť si takýto YouTube kanál, na ktorom budem pridávať čisto len československý obsah a aby to bolo viac také prehľadnejšie, tak budem tu pridávať či už takéto tutoriály alebo rôzne príbehovky, ktoré mám ešte naplánované. OK, takže ďakujem vám za sledovanie a zatiaľ čus.